Tu je návod, ako používať naše tinktúry. Pomocou pipety umiestnite tinktúru pod jazyk, polovica pipety je približne 20 kvapiek a podržte ju tam 15 až 30 sekúnd alebo dlhšie a potom prehltnite. Toto sa nazýva sublinguálna aplikácia a je to jeden z najlepších a najefektívnejších spôsobov rýchleho vstrebávania, pretože oblasť pod jazykom má veľa krvných ciev. Účinné látky v tinktúre sa cez tieto cievy dostanú priamo do vášho krvného obehu a začnú pôsobiť v priebehu 5 až 10 minút. Je to efektívnejšie ako prehltnúť tinktúru ihneď, kde žalúdočná kyselina a tráviace enzymy môžu rozložiť účinné látky skôr, ako sa dostanú do krvi. Kým sa dostanú do krvného obehu, môže trvať 45 až 90 minút. Pretože na výrobu našich tinktúr používame alkohol, niektoré môžu byť dosť silné, takže ich môžete zmiešať s trochou vody na lyžičke alebo s trochou vody v pohári a dať pod jazyk, držať 15 až 30 sekúnd a prehltnúť.